Smiali sa tomu, by musil prát otec. No to by bolo hrozné, samozrejme. Baret na lyžovanie je dosť vtipný. A čo myslíte, čo ženy zaujíma? Samozrejme, varenie. Časopis Moravanka stál 1 korunu a vychádzal každú stredu. Cena 1 koruna bola vlastne pomerne priaznivá, lebo priama konkurencia Pestrý týden stál 2 koruny 80. Takže pomerne dostupný časopis a vlastne vychádzal medzi rokmi 24 až 43. V 43. zatkli vydavateľa Artura Vaňouse a poslali ho do koncentračného tábora, lebo bol židovského pôvodu. Pre predstavu, koľko bola 1 koruna, tak plat robotníka v tých časoch bol okolo 400 až 450 korún. Na obálke vidíme dievčatko z Podkarpatskej Rusy. Podkarpatská Rus bola súčasťou Československa medzi rokmi 1919 až 1938. Obálka sa mi veľmi páči, hneď ma zaujala, keď som tento časopis badala na Blšaku. Ja si myslím, že skrz časopisy sa môžeme dozvedieť viac o takom bežnom živote obyčajného človeka a uvidíme ďalej potom, že naozaj tie problémy, ktoré máme dnes, mali z veľkej väčšiny aj oni. Poďme na prvú dvojstranu. Ako vidíte, toto vydanie je v dosť biednom stave, preto aj stálo iba 5 eur, takže takto na začiatok ide mi najmä o obsah a nie o ten super stav, lebo to by potom naozaj tá cena bola oveľa, oveľa vyššia. Takže aj napriek teda tomu zuboženému stavu, tak sa skúsme pozrieť na ten obsah. Toto je veľmi vtipný text, najmä keď to porovnáme s dneškom. Vlastne vtedy, v tých 30. rokoch, začali byť populárne účesy, takéto ruličky, ktoré vlastne po celom obvode tej hlavy teda robili tie ženy. A tento text je vlastne o tom, že to kritizovali, smiali sa tomu, nazývali to ruličkou, jaternicou a naozaj to poriadne, jak sa vraví, zhejtovali. Ako tu píšu, tak by mali mať lokinky, ktoré teda boli populárnejšie predtým. Ako vieme, tak tie 20. roky boli o tom, že tie ženy sa ostrihali naozaj veľmi, veľmi nakrátko. A potom ten začiatok 30. rokov bol už o tom, že chceli byť tie ženy opäť tak viac také romantickejšie, ženskejšie a nechávali si to vyrásť. A teda ako hovorím, tie lokinky boli populárne, ale teraz vlastne v tom období asi prišlo do Československa takéto podobné účesy s tými jaternicami. Ako dôvod, prečo by to ženy nemali nosiť je, že sa tento účes vôbec nehodí slovanským gulatým tváram alebo hlavám. Hej? Takže potom odporúčali farbiť sa henou, takže napríklad to som vôbec nevedela, že hena bola vtedy nejaká veľká vec, takže očividne bola. Budeme sa postupne zameriavať aj na jednotlivé reklamy. Tie reklamy sú tu len tak nahádzané, niekedy sa ani nedá rozoznať, že to je nejaká reklama. Táto je ešte celkom pekná, ale naozaj ten časopis je celý ako keby preplnený reklamou, či už takouto krajšou, alebo len takou textovou, úplne len tak hodené do textu. Ale táto reklama na lesníky sa mi teda páči, ale zaujalo ma, že vlastne rieši napodobňovanie, hej, že napodobňujú nás obalom aj farbou, hej, takže ako keby už vtedy bola vec, že sa napodobňovali proste nejaké populárne, nejaké super výrobky. A myslím si, že stále to ako keby funguje. Sú to také medové bylinkové cukríky, zelené, a teda s chuťou akože lesa, medu, byliniek a vtedy sa prezentovali ako pomoc pri nachladnutí a kašli. Teda neviem, či to naozaj tak akože funguje, ale možno na to hrdlo je to trošku prospešné. Vlastne autorom je bývalý lesník František Šimanovský v roku 1910. A hádajte, čo sa stalo s touto firmou, tak ako to v iných mnohých firmách, ktoré budem tuto prezentovať, ukazovať, tak v
1948 sa táto firma znárodnila. Keď sa pozrieme na túto reklamu s týmto psíkom, tak čo si pomyslíte, na čo je to reklama? Je to vlastne reklama na hašlerky. Má to byť taká humorná reklama. Pes sa volá Fenigel, čo znamená teda takú narážku na fenikel a teda je to reklama na hašlerky a vôbec ako keby si myslím, že každý asi uzná, že nikomu by to nenapadlo. A takže vlastne veľká konkurencia hneď na tej istej stránke. Recept na hašlerky pochádza z Hamburgu z roku 1877, ale teda čo som pochopila, tak na Československu teda funguje od 1920 a meno má podľa českého speváka a herca Karla Hašlera. Samozrejme v 48. aj táto firma bola znárodnená a od 92. 1992 vlastní túto firmu Nestlé. Takže keď to porovnáme tieto reklamy, tak tie lesníky sú také síce krajšie, je tá reklama krajšia, ale v podstate nič až tak nehovorí o tom, len teda, že si majú dávať pozor ľudia na padielky a teda, že oni sú samozrejme tí lepší. A toto je skôr také humorné s tými hašlerkami, ale ako keby na prvý dojem absolútne nevieme, že je to reklama na hašlerky. Najprv sa zameriame na tejto druhej strane na tento autorský list čitateľkám. Bola to bežná vec v ženských časopisoch v 30. rokoch, že vlastne autorka priamo adresovala list čitateľkám alebo čitateľom vo všeobecnosti a teda sa im prihovorila. Opísala vlastne, o čom je ten text, ktorý vidíme, je to ako keby časť románu na pokračovanie. Takýchto románov uvidíme potom neskôr viacero. A o čom je teda táto časť? Ten text je celkom pokrokový, musím povedať. Opisuje vlastne rôzne typy žien, respektíve činnosti, ktoré máme my ako ženy, a že sme v kanceláriách, domácnostiach, dielniach. A ten text je naozaj veľmi ako keby moderný a zameriava sa na ženy, na rast cestí, zaoberá sa životom a smrťou, láskou, osamelosťou a že sa to môže týkať každého z nás. A teda opisuje to, že tá hrdinka nie je vôbec dokonalá. A vlastne ten celý text búra mýtus, že ženy boli tiché a poslušné. Takže tu naozaj vidíme, že tá medzivojnová doba bola veľmi, veľmi pokroková v porovnaní s tým, čo prišlo možno neskôr. Autorka Olga Fujerová bola pôvodne švajčiarska učiteľka, pôsobila v Československu a mala veľmi zaujímavý osud. Takže ak chcete, tak si ho skúste vyhľadať. Na tejto strane vidíme teda časť románu. Čo nás ale môže trošku zaujať, je táto reklama. A na čo nás to láka je, že tieto výrobky sú bez alkalí. Alkalie otvárali vlas, vysušovali, umožňovali vlastne ako keby farbe preniknúť do toho vlasu, aj teda lepšiu onduláciu. A teda slúžila aj na to, aby ten vlas a celkovo účes lepšie držal. A samozrejme teda v 30. rokoch teda očividne zistili, že OK, tie alkaly nie sú až také dobré, takže sa toho zbavili a teda neviem, vôbec si neviem predstaviť, aká kvalita toho musela byť. A teda Camilloflor na plavý vlas a Bruneta Flor na tmavý vlas. Takže my ryšavé máme smolu, aj keď teda ja som farbená, takže nič. Poďme ďalej. Na tejto stránke nám stric Bobby pripomína a mansplaininguje, že dobre variť sa začína už pri nákupe. Samozrejme asi chápete, že to reklama na margarín, lebo dobrý margarín je teda polovica úspechu očividne. Takže celkom by ma zaujímalo, že čo by na to dnešní marketéri povedali na takýto typ reklamy. Samozrejme je to niečo dobové a musíme to naozaj zasadiť do tej doby, lebo nemusíme sa nad tým rozčulovať, lebo na čo, ale teda som rada, že sa doba posunula. A toto je reklama na lyžiarske oblečenie, chystáme Vánoce, takže teda
tu vidíme bežný lyžiarsky odev na tú dobu, akože povedzme si na rovinu, je to krásne, ale baret na lyžovanie je dosť vtipný, aj keď je teda krásny, ale akože toto, keby bolo z nejakého dobrého materiálu, tak by som to určite brala. Aj tie rukavice vyzerajú dobre, ale pôsobí to asi v dnešnej dobe celkom komicky. Táto strana sa mi vlastne veľmi páčila, okrem tej reklamy samozrejme, lebo toto je vlastne preložený román z angličtiny a na tom naozaj vidieť, že tých pár rokov Prvej republiky bol úplne iný svet a neviem si ani predstaviť žiť v tomto za mladí a potom ako keby zažívať komunizmus. A je to veľmi smutné a naozaj ako keby ten text je veľmi dobrý, mne sa akože ľúbil. No čo sa mi neľúbilo je táto reklama na Radión, čo je vlastne nejaký práci prostriedok a teda nadpis je samozrejme kdyby musil, kdyby musil prát otec. No to by bolo hrozné, samozrejme. No nechcel by sa drieť a vzal by Radión. Takže to je typické, proste ten muž nám chce pomôcť, aby jednoducho my sme sa nedreli, respektíve samozrejme on by všetko robil lepšie a všetko by si chcel uľahčovať, takže nám odporúča tento Radión. Takže celkom vtipné a smutné. A ešte by som k tomu Radiónu chcela povedať, že to bol jeden z prvých syntetických pracích prostriedkov, ktorý naozaj bol šetrnejší k látkam aj rukám, takže veľmi pokrokové, ale tá reklama moc nie. No. Tak na tejto strane vidíme fotku Marlene Dietrich s Gary Cooperom. To obočie je naozaj príšerné, akože naozaj, ale je to obraz doby samozrejme. A tu asi k tomuto textu nič viac, ale poďme sa pozrieť tam napravo. Vidíme tam zase reklamu na šampón, opäť varovanie pred alkalickými účinkami, takže očividne to bol v tú dobu veľký strašiak a veľká zmena. Tak, táto prvá polovica strany sa venuje zaujímavému prípadu ženy, ktorá vlastne, my by sme povedali teraz, že stalkovala jedného muža a následne ho zabila. A celé je to také až príliš poetické na to, čo vlastne rozoberá ten článok a opisuje tam aj taký ten aktuálny stred dvoch generácií. Teda jedna je vážna, samozrejme tá staršia, druhá je zase ľahko vážna. A v podstate tam aj opisuje mužov, že sú ľahkomyselní. Takže v podstate to isté, čo riešime teraz, tak riešili pred 90 rokmi. Tuto je rozhovor s mladým pilotom a je to tak, že vlastne tu máte rozhovor a koniec rozhovoru máte na strane 19, takže absolútne nepraktické. Čo je také zaujímavé, že na tej fotke má tento pán 19 rokov. Na tejto strane máme pozvánku na Mikulášsky čaj Moravanky v Brne a má to byť teda podujatie, kde vystúpia rôzni hostia a bude tam spev, balet, orchester a prehliadka modelov. Bude tam oblečenie, pančuchy, topánky Baťa, rukavičky sa budú predvádzať a lístky na toto podujatie stojí 2 až 12 korún, takže 2 koruny až 12 korún. Neviem teda podľa čoho, či podľa miesta. A tu je napríklad napísané, že vstup detí je zakázán podľa nariadenia policajného riaditeľstva v Brne. Takže naozaj to na rovinu povedali, že deti nie. A tuto takýto malý textík je v podstate taká etiketa, rada, čo sa týka etikety, v tom, ako mu poďakovať. Na pravej strane máme dve, podľa mňa, pomerne pekné reklamy. Tá vrchná je na spodné prádlo, na šesťdielnú súpravu kombiné, dve košielky, nočná košela a teda dvojnohavičky za 100 korún. Napravo máme krásne reklamy podľa mňa,
Tá vrchná je teda na spodné prádlo, na 6-dielnu súpravu, kombiné, 2 košielky, nočná košela, 2 nohavičky a za 100 korún. Zaujímavé je, že vlastne vyplácané to bolo na dobierku, takže očividne dosť dôverovali a píšu teda, že samozrejme vezmeme ochotne bez námietok späť, čo sa nehodí. Majiteľ teda Josef Reiniger zahynul ako Žid počas vojny, takže veľmi smutné, keď som zisťovala osudy tých rôznych firiem, ktoré tu propagujú svoje výrobky, svoje služby. Veľmi, veľmi smutné. Tak, táto stránka je vtipná. Čo ženy zaujíma? Čo myslíte? Čo ženy zaujíma? Samozrejme, varenie. Áno, varenie zaujíma ženy. Takže nie ako keby len takto nazvať, že typy na varenie alebo recepty, nie. Čo ženy zaujíma? Tuto napravo hore vidíme vlastne reklamu na rodinnú kuchárku, kde u každého receptu máte aj presný rozpočet a samozrejme sú to najlepšie recepty, hej, tu píšu. A akože musím povedať, že ten ako keby rozpočet k tomu je určite fajn vec, praktická, takže to sa mi ľúbi. To samozrejme, že je prezentované, že aby ženy mohli super variť, ako to asi nie. Ale teda tu máme meničko celé, áno. A tuto máme potom rozpísané jednotlivé jedlá a ich recepty. Máme tu napríklad játrové knedličky do polievky, horčicová omáčka, polievka s kapaním, plnená kapusta, bramborová placka, nudle s mákem, ledvinková polievka, ok, to nie, slepice na paprice, povidlová omáčka, husí krev, ok, tak tu som skončila. Takže ako keby niečo také, čo prežilo do dnešných čias a potom takéto, ja neviem, polievka z kľúčených jater, akože neviem, možno to niekto varí, husí jatra, ja teda nie, ale tu máme napríklad, že z dietní kuchyne aj tam nudlový nákyp, trhanec, krupicový nákyp, neviem teda, čo je na tom dietné, ale dajme tomu. Takže takéto jedlá sa varili a dávali recepty do časopisov. Tuto dole vľavo máme len tak proste zrazu nejaké rady, hej? Že stolníci výcni sú zase veľmi moderní, potom znášať bolesti všeho druhu není dnes již nutné, a potom tam nejaké tabletky, hej, úplne mini reklamy, hej. Tu máme napríklad veľmi praktický tip, že ak máme málo mesa alebo zlé meso na polievku, tak máme pridať viacej kosti a zeleniny. Vľavo hore na tejto strane je reklama na krém, ktorý ma zaujal, lebo píšu, že je super na odlíčenie, ale aj ako podklad pod púder, čo teda neviem, čo to je za výrobok, ale teda očividne aj také bolo možné v 30. rokoch. Ak teda viete o niečom podobnom, čo sa teraz predáva, tak mi povedzte, ale ja také teda nepoznám. A tu máme teda dokončenie malej diktátorky a potom horčica v skle nevysychá, takže len tak pomimo. A tuto máme dvojitá brada zmizela, len tak tu proste máme takýto textík. No a teda o čom je ten text? Je to vlastne reklama na morské soli a tu aj píše, že nie je to, že by akože som vďaka tomu schudla 10 kg, ale teda pomohlo to. Neverím tomu. Dvojitá brada zmizela kvôli morskej soli. Jasné, určite, vďaka tomu. A tuto hneď napravo vlastne máme ešte ten text. Hej? Úplný chaos niekedy. Len takto tu je ako keby pohodené. Človek to musí naozaj pozorne veľmi čítať, aby pochopil, čo je k čomu. Vpravo hore vidíme reklamu na obilnú kávu, ktorú nazývajú Franckovka, neviem, ale stále táto značka funguje do dnešných čias a volá sa teda asi Frank, teda, lebo je tam CK, ale teda neviem, či sa to u nás potom hovorilo Franckovka, neviem, ale teda sú aj teda firmy, hlavne teraz samozrejme zahraničné, ktoré fungujú teda doteraz. A teraz vám dám takú hádanku,
kde na tejto stránke vidíte ponuku lístkov na korunovaciu Edvarda VIII. Samozrejme, absolútne stratené aj to vlastne tento text, hej, naozaj ako keby ešte to aj rozdelené. A je tu teda písané o tom, že teda ten jeden lístok stojí 3500 českých korún a čo je vlastne v podstate ročný príjem vtedy robotníka, takže veľmi zaujímavé a vlastne pre mňa je zaujímavé, že sa také niečo písalo v československých novinách, ako keby niekto z Brna sa rozhodol ísť na tú korunovaciu, možno áno, ale teda očividne sa tomu nedalo až tak toľko priestoru. Máme tu reklamu na Alpu, to asi pozná každý. A firma Alpa vlastne funguje od 1913. a vznikla v Brne. A tento všeliek prežil aj monarchiu, teda keďže vznikol v 13. roku, a aj prvú republiku, aj komunizmus, aj teda funguje teda do dnešných čias, ale úprimne ja som toho nikdy nebola fanúšikom, takže ale aby ste vedeli, aj podľa výzoru vyzerala veľmi podobne ako dnes. Na tejto stránke vlastne vidíme takú poradňu, čitateľky tam píšu svoje problémy alebo odpovedajú na problémy, ktoré teda čitateľky posielali do predchádzajúcich vydaní. Takže keď sa človek potom prečíta, tak vlastne zistí, že úplne to isté riešia takmer, hej. A sú tu problémy typu muž odišiel za inou, doslova tam teda píše, že žena mu odviedla muža, hej, nejaká iná cudzia žena a teda prišla o majetok. Potom tu máme druhý problém a máme tu jednu vetu z toho problému, potom reklama na prášok na drhnutie na kovy. Super, úžasné. No a potom teda máme ďalší príbeh, ďalší problém a tak ďalej. Všade toto je poradňa a máme tam neverníka napríklad, v kuse chodí za inými, on na neho čaká. Potom v ďalšom príbehu ju vodil za nos, slubovali, že si ju odvedie, odišiel na vojnu, že potom si ju zoberie, potom sa presťahoval inám a sluboval, až vlastne ako keby si našiel inú a len jej to nejako proste napísal. Jako to isté, furt to isté, len ako keby tie následky pre túto ženu asi boli horšie, lebo mnohé roky venovala jednému chlapovi, ktorý ju len naťahoval. Takže nič moc. Táto reklama je veľmi zaujímavá. Je to také dnešné typos, los od lišky. Tu vlastne máte ako keby na odtrhnutie objednávku na teda ťah na 18. a 19. prosince, decembra. A toto je, myslím si, že na konci novembra vydávané, takže samozrejme musel byť tam nejaký rozostup, aby sa to všetko stihlo poslať. A teda, že nakoľko losov, meno, adresu, veľmi divný spôsob, ale proste takto to fungovalo kedysi. A toto tu sú reklamy na knihy. Áno, úžasné, že to by ste ani nepovedali. Čo ma zaujalo, tak je toto Maltéske námestí od obľúbeného spisovateľa, autora Sextánky. Takže očividne veľmi uvoľnená doba, keď takéto niečo v časopise. Takže vy si možno myslíte, že to boli prudérne časy, ale táto doba nebola. Tak, na pravej strane máme krásne šaty, podľa mňa, teda mne sa veľmi páčia. Môj favorit sú práve tieto a tu sú vlastne k tým číslam pokeci, opisy tých šiat a vždy tam píšu proste pri týchto šatách, že super pre začiatočničky, jednoduché. A ja teda neviem, ale pre mňa by určite neboli jednoduché teda, ale tieto by som si určite kľudne dala aj teraz ušiť. Napríklad k týmto šatám píšu, že sú na dopoledne, hej, do poludnia sa môžu nosiť. Tieto sú teda
skôr večerné, z čierneho hodváby píšu. Takže hodváb a ľahko sa šije, píšu tam, že presne tieto, že ľahko sa šijú. Hodváb šiť ja neviem teda, som like, ale no neviem, ale očividne v tom čase aj začiatočničky mali oveľa šikovnejšie ruky než ja, takže povedzte mi, čo si o tých šatách myslíte a ktoré šaty z nich by ste si dali aj teraz. To by ma zaujímalo. Ja teda tieto s tou mašličkou a samozrejme ono vždy to je tak, že naživo to vyzerá trošku horšie, ale minimálne tie kresby veľmi dobre. Na ľavej strane máme lyžiarske oblečenie pre deti. A tuto píšu, že to je pre také deti 8 až 12 a spodné je pre 2 až 6 ročné deti. A môžete si teda aj v tom predchádzajúcom prípade kúpiť strihy. Hej, takže ponúkajú za 5, 8, 9 korún. Môžete si ako keby objednať strihy na jednotlivé tie modely. A je to krásne. Napríklad túto neviem, čo to je, vyzerá to ako košela, asi to bude nejaká bunda, ale veľmi pekné. Brala by som to z moderných materiálov, to by bol super, a keď to traky sa mi veľmi ľúbia a je to úplne iný štýl a mne to teda chýba. Takéto niečo, to by bolo fajn. Chýba mi to, ako keby som to niekedy zažila, čo teda nie, ale bolo by to pekné. Ale z moderných materiálov samozrejme, ale očividne vtedy boli tuhšie zimy a zvládli to, takže asi aj my by sme to možno zvládli. Napravo je totálny chaos, samozrejme, je tam teda pokračovanie nejakého príbehu, hej, potom sú tam rôzne reklamy na pilulky proti zácpe, zápche, potom tu máme Niveu, že môžete otužovať svoju pokožku s Niveou, čo absolútne to nechápem, čo ty mysleli. A táto vlastne reklama na hodinky je zaujímavá. To hodinky Willer mali nejakú jedinečnú super technológiu na tú dobu. A myslím si, že sa to volalo, že Incaflex a malo to byť odolné proti nárazom, čo bolo proste nové v tú dobu a majiteľ vlastne organizoval aj také verejné crash testy, že ako keby ničil tie hodinky, aby naozaj ako keby ukazoval, že sú nerozbitné. Takže čo hovoríte na takéto hodinky? Sú také podlhovasté, úzke hodinky, vôbec nie môj štýl, takže nie očividne všetko sa mi páči z tej doby, ale teda pre niekoho možno je to také elegantné. Myslím si, že takýto typ hodiniek sa nosil určite aj v 90-kách. Tu už vidíme reklamy na knižky, je to samozrejme rozdelené podľa veku, čo považujem za zaujímavé samozrejme pre najmenších. Takéto zvieratka, takéto samé zvieratka a 10 až 14 rokov, zoberme si, aké knihy sú pre nás ročných teraz a čo sa odporúčalo. Robinson Crusoe, musím povedať, že v podstate, keď ja som mala 10 až 14, tak nebolo žiadne young adult a proste nič. Hej, akože vôbec takéto neboli, bol Robinson Crusoe a možno Medzi nami dievčatami bolo to najmodernejšie, čo bolo. A ako toto ale mi príde zaujímavé. Je to nejaký cestopis po Indii a obsahuje aj nejaké veľké množstvo fotografií. Takže to zaradili pre deti od 10 až 14 a myslím si, že určite by ich to bavilo. A možno aj teraz. Ale skôr nie. Teraz by si pozreli nejaké YouTube video. A vlastne tieto knihy patria pod nakladateľstvo Maj a toto nakladateľstvo, vydavateľstvo malo takú cieľovú skupinu skôr detí, nejakých tých robotníkov, takže boli ako keby dostupnejšie. A po 48. sa vlastne to vydavateľstvo rozdelilo napríklad medzi vydavateľstva Albatros alebo Orbis. No, napravo zase nejaké reklamy, topánky, nábytok
A toto sú také novinky Letmo Moravou, takže čo sa za ten týždeň stalo na Morave. Hej. Máme tam teda Prostejov, tam píšu, že sa otvorila nová škola a tragicky tam zahynuli, teda nie v tej škole, ale v Prostejove 4 letci. A potom tam je zrazu, že skon 42-ročného právnika z Olomouce. Takže úplne akože letom svetom škola sa otvorila, zomreli ľudia tragicky, aj len tak, len proste som právnik a asi som dôležitejší než niekto iný, tak ja neviem, či tá rodina si to tam zaplatila, alebo prečo práve smrť tohto právnika. Samozrejme, právnici v tej dobe boli oveľa viac váženejší než teraz, však aj teraz sú, ale určite vtedy boli oveľa viac. Tento článok Deti chodí vybírať je veľmi zaujímavý. Vlastne píše tam o fenoméne toho, že by sme nemali, teda oni by nemali posielať deti vyberať, už neviem po slovensky, vyberať peniaze do nejakých zbierok. Že tí ľudia vlastne posielajú tie, respektíve dávajú tie peniaze tým deťom priamo, že to nie je na tú zbierku a že ich to ako keby učí žobrať. A vlastne tiež mi to príde také zaujímavé, že ako keby tam rozoberú nejaké problémy tej doby, čo sa rieši v tom regióne. A teda očividne bol problém, že malé deti teda žobrali. Respektíve to nebolo, že žobrali, ale proste sa zbieralo na niečo a posielali sa tam deti, lebo však ako vieme, deti vedia mať taký efekt, že skôr prispieme deťom než dospelým, takže tento text varuje teda proti tomu. Tak tento text ma fakt zaujal, lebo je to o tom, je to o Sonny Hennie, vôbec neviem, ak sa číta, myslím si, že je to Nórka, je to nórská herečka, kedysi teda najprv bola krasokorčuliarka a ako krasokorčuliarka vyhrala 3-krát olympijské hry a v 30. rokoch bola aj jednou z najlepšie platených hollywoodských herečiek a vlastne tento text, tento list píše kamarátke a vlastne sťažuje sa na to, aké ťažké to má. A je tam aj veľmi zaujímavá ako keby pasáž, kde opisuje ten svoj deň a hovorí, aké to má ťažké a že tá kamarátka to určite nemá až také ťažké ako ona, takže sa sťažuje, aké to je hrozné, ale teda úprimne je to fakt hrozné, hej, akože keď som to čítala, tak nič moc. A hlavne tento začiatok celý patrí tomu, ako je hladná, ako sa nemôže najesť, ako ten nejaký herecký kolega ju berie do cukrárne a tam sa niečoho naje a potom musí neviem koľko, neviem či behať alebo niečo, aby to celé ako keby spálila, hej. No to tam akože nehovorí takto, ale že 2 hodiny po tenisovom kurte a nikto nič nespoznal. Takže super, takže absolútne poruchy príjmu potravy má táto pani a je to hrozné naozaj. A vlastne ako krasokorčuliarka potom išla robiť herečku a všetci hovorili, že je tučná. Takže aký obraz tej doby to ukazuje? No, však asi si viem predstaviť. Takže naozaj, že mala jesť iba ovocie, zeleninu, a to je vlastne všetko. A trošku chleba. A absolútne príšerný jedálniček, takže tu je tá herečka a tiež zaujímavý pohľad. Všeličo možné. Kto sa trošku vyzná v tých starých hercoch starej doby, tak možno teraz vidíme ako keby dokumenty o nich a tak, ale toto je naozaj autenticky z 30. rokov tie naozajstné skutočné pocity tej herečky, takže zaujímavé to čítať. Potom tu máme Tajomstvo Rudolfa Forstera. Je to teda rakúsky herec a tá novinárka tam opisuje, ako išla za ním do domu a že teda dúfala, že teda budú mať nejaký dobrý rozhovor a že jej tam opísal, ako sa dostal k tomu herectvu a na konci vlastne píše,
že divadlo, aké je teraz, že už nie je ako kedysi a že je to zlé a že proste naozaj ako keby, keď si pozrieme, že čo sa sťažujú dnešní ľudia, tak to isté. Proste už to není ako kedysi. Napravo máme ako keby takú reklamu na župany, domáce oblečenie a že ženy sa majú obliekať krásne doma, áno, aj teplo, lebo teda očividne toľko netopili vtedy ako u nás a aby nenachladli. Takže musím povedať, že takéto pekné kvetinové vzory sa mi ľúbia. A tu máme reklamu na kozmetiku Sherk a je to firma, ktorá teda pochádza z Berlína. Je to nemecká firma, majiteľ bol Žid, takže sa firma arizovala a tá rodina toho majiteľa emigrovala, strhla do Ameriky, chvála Bohu, takže aspoň niečo. Ale čo považujem za zaujímavé, tak toto sú také krátke textiky, hej, reklama na krém na ruky, rúž, parfém a toto je vlastne krém. Áno, vyzerá to ako parfém, ale toto je naozaj, že face lotion, takže to bude na tvár. Takže v takomto zaujímavom obale. Takže bolo by zaujímavé si vyskúšať takúto kozmetiku, že akej kvality bola. Toto je zase chaos. Úplne hore malý textík je vlastne reklama na sanatórium v Prahe, opravy nosu, uši i obličeje, takže na plastiku. A teda my tak hovoríme, že plastika v tej dobe bola proste, keď boli nejaké vrodené vady alebo po nejakých úrazoch, ale potom tu vidíme aj tuto v texte, myslím si, že niekde tuto, už to nepamätám, ale bolo tam vlastne, že ako keby tak prehovárali tie ženy, že nech idú na plastiku prs a tak, takže horných viečok a takéto veci, takže určite to začínalo aj vtedy, nejaká propagácia, ale teda po 48. takéto súkromné sanatória sa úplne zrušili, takže to musím povedať, že neviem, ako to bolo potom. Potom máme krížovku americkú, lebo v tom čase to nebolo ešte nič zlé, keď bolo niečo americké, ale samozrejme je to podľa mňa obyčajná krížovka, teda si myslím. Takže neviem, či ten názov americká niečo znamená. A teda potom tu máme poradňu a napríklad ženský lekár tu radí a je to veľmi zaujímavé, lebo tam sa naozaj ako keby radí nielen ako keby také tie zdravotné komplikácie, proste ženské problémy, chápeme sa, ale aj vzhľad, áno, tých ženských orgánov sa tu rieši. Takže myslím si, že to asi v tých komunistických časopisoch moc nebudem. Ale tuto to je naozaj také veľmi otvorené, čo ma prekvapilo. Potom, keď tuto vidíte, že tučná pleť, tak to vlastne znamená u nich mastná pleť, hej, že je tu reklama teda na proste mydlo pre tučnú pleť, tak myslí sa tým teda pre mastnú pleť. Tento kozmetický radca ma naštval, ale proste čo iné by som mohla čakať. Tu je, že prečo ženy predčasne starnú, lebo priberajú. Hej? Sú tlsté. A prečo sú tlsté? Lebo sú lenivé, áno, pohodlné. Takže v podstate za to môže teda ten tuk. Pričom akože ja si myslím, že keď má človek trochu tuku, tak práve, že toľko tie vrásky nie sú vidno, ale tu sa teda píše, že keď je žena tučná, tak má aj viacej vrások. Takže, aby ste vedeli. No a potom to sú samozrejme nejaké reklamy, tu majú lekári. A tuto je taká zoznamka, také proste inzeráty. A veľmi je tu zaujímavé v tých zoznamkách, že ako keby tam píšu, že aké povolanie hľadajú. Že hľadajú učiteľa, že hľadajú úradníka. Potom samozrejme má to byť mladá žena a tak ďalej, však chápeme. Očividne sa riešilo, hej, že asi veľmi populárne povolania a ako keby uznávané povolania boli učiteľ a úradník. Tuto žena je inteligentná a má 31 rokov, čo sa trošku obávam, že je už dosť stará vtedy.
bola určite, ale teda zaujímavé si to čítať, musím povedať. Napravo horoskop. Áno, ale nie horoskop podľa jednotlivých znamení, ale proste na ten deň. Hej? Aký bude ten jednotlivý deň a ako máme konať, hej, jednať proste, že čo máte, čo je fakt vtipné, akože, že sa tým niekto vôbec mohol riadiť, ale teda potom tu máme ako keby charakteristiky jednotlivých mien. Máme tu teda Katarínu, Vilmu, Miroslava, Soniu, Jaroslava, Václava a na budúce bude Ladislav a Antonín. Takže dúfam, že tento diel zožením. A potom tu máme kupón na ako keby stretnutie s týmto Marionom, čo sa akože nazýva, že teda, že je psychografická poradňa, čo mi znie tak trošku ako, že to má byť nejaký veštec alebo nejaký taký astrológia, niečo také, ale to akože zakryl za psychografická poradňa. A potom pomerne pekné reklamy na pudr, na ruky a šicí stroj. Na úplnom konci máme teda túto pani, zase s úžasným obočím a nadpisom Zostaňte stále mladá a krásna. Lebo ako sa tu píše, mládí je všechno. Áno? Takže nezabúdajte. Tuto potom je opísané, že aby ste teda nemali vrásky, šedivé vlasy, tak sa máte ukludniť, máte proste byť pokojná, potom budete rýchlejšie pracovať a mať viacej odpočinku a budete mať viacej času si čítať knihy, teda červené knihovny a tu sú knižky z tejto červenej knihovny. Takže je to v podstate reklama na knihy, čo asi by ste na prvú nepovedali, ale teda takto vlastne do vás hustili, že musíte byť mladá, krásna a čítať romantiku. Takže toto je všetko z tohto časopisu. Povedzte mi, čo sa vám ľúbilo, čo vás prekvapilo, čo by ste si podrobnejšie prečítali a aké podobné časopisy by vás zaujímali. Ahojte!